didn't even get to cross. Takže čaute, som Dusty a vítajte u ďalšieho videa. No, toto video bude taký tutoriál na stiahnutie tohto super modu Lady Mod. V tomto mode máte hore, ako vidíte, minimapku. Máte v strede hore ako kompas. Musíte sa nekraftiť alebo niečo, proste ani ja sa nekraftím. Kvalitná minimapka. A na strane. To si môžete nastaviť, čo tam chcete všetko mať. Ja to mám FPS, mám teraz veľmi málo. X-ko, I, Z, F. Akože, aké to je VES napríklad, či som na servere juhu, ping online hráčov, IPčko a hodiny. To je podľa mňa veľmi dobré, keď hráte na full screen. Neviete, koľko je hodín. No tak iba dáte toto. Potom tu máte vylepšené, že sa vidíte sami, koľko máte. Keď napríklad dáte tabulátor, vidíte, no akože, viem, že čo tu píše, ale neviem presne, čo to je, takže, no. Potom, máte tu na 3 hangry, takže viete presne, kedy sa vám ten prvý hanger vyprší, akéby, že už budete musieť jesť. Tak ešte mám dosť času, kým sa neto. Vidíte, teraz už budem za chvíľu jesť. Už sa mi to zatriaslo, už mi zmizlo toto, už keď sa najem, no tak. A teraz ešte tu no máte, keď si dáte toto, máte tu IPčko, Players Online, Ping, Survival Games, typ veselé veľkonoce. Máte toto presne, keď zapínate ten Survival Games, tak tam taký, že, no presne toto, čo tam je. Dáte Options, Mod Settings. Minimapka. Minimapku si môžete zrušiť, zväčšiť. No, teraz zväčšiť úplne takú veľkú. Ja si nechám vždy na takúto, no. Tu sú také podrobnosti, že či tam chcete mať napríklad zvieratá, ľudí a takéto veci. Takže to asi vás nemusia ani zaujímať. Fyzik. To si nesom úplne istý, čo to je. Ja som to neskúšal v živote. Si nesom úplne istý, fakt. Ja starčí dám na nulu. Uvidíme. Damage indikátor. To je dobré, lebo vidíte toto sami seba, koľko máte srdiečok a to je pre mňa veľmi výhodné. Vidíte, to je tu na, že mám 10 srdiečok, nie HP. Aj tu na to vidíte. Takže je to celkom dobré. Account manager. Tu nevidíte všetky niky, za ktoré som bol na tomto serveri. A to je podľa mňa úplne bomba. Gamerovec. Prečo som bol za gamerovca? No to je jedno. Proste tu máte všetky niky, za ktoré ste boli na tom serveri. Ďalej. Account manager. To som teraz ukazoval. Dobre. Director Hub. To je tiež vždy true. A tu mám si dáte vždy true tiež. Ja vždy dám vždy na sedmičku, bo to je také najlepšie. Sedmička, tak. Toto radšej necháte tak, ako to je top center, down. Lady mode settings, to máte nie tu na vedľa. A ideme na to. Potion effect, to je napríklad, že keď pod vás niektorú ti potion nejaký, takže budete mať krajší efekt. Online players, to vám tam bude písať, že kto je online na tej tu strane. Keď to vypnete, tak to vám nepíše, vidíte. Show courts, to vám píše niektoré, akože tie, súradnice vám to píše. Server IP, tiež dáva preč. FPSka, tiež dáva preč. Killy, malo by sa dávať preč, ale neviem, prečo nedáva. Show ping, tu dáva tiež preč, tu na, ping. Už není. Boostpad, Boostber. To neviem, čo je. A clock, hodinky, to je, asi vždy nechajte, aspoň, asi. Akože, keď nechcete, no, tak si nemusíte dávať, ale arrow amount. To ani neviem, čo je, také som mariny, to má. Hlavne to dôležité veci si nechajte, čo. Nechajte si to tak, ako ja. A biom si tiež môžete zapnúť, že napríklad budem vám ukazovať, v akom ste biome, biome jungle. Napríklad teraz som v jungle, lebo to všade junglové strany. Ideme ďalej. Formatting. Som tu teraz. Dobre. Toto môžete napríklad teraz hrubiť, to sú tam, keď vidíte na pravej strane hore. A teraz to hrubé, tenké. Ja si tam na hrubé. Tu som ešte porčiarko, ja si to nedám, bo to veľmi zavadzia. Italics. To ste už tak, že vám to tak, jaké by nahne. Prefix. Aký farby to chcete mať? Si viem teraz na červenú. A je to tu, na, aké chcete mať to teramček. Tiež na červenú. Text. Aký chcete mať text? Červenej. Levy mod. To si dám moci, aké to je nepostatné info. A si dám napríklad, čo ja viem, fialovej, no. Animation.
1.7 animation. Prosím, môžete vypnúť animácie zo predchozích verzií. A ja si to nevypínam, ja som všetky zapnuté. Toto som mal vypnúť, tak ja to tak nechám. GUI settings. Armor hub. To si necháte na off. Number cards. X. To necháte na plno. To je akože to chcete mať veľké. A to nechcem ani také malé, ani také úplne veľké. Ja si nechám úplne akože na stovke, tak. Neviem, čo to teraz bolo. Potion. What? Aha, to je na druhej strane, myslím, lebo... Tak je to na druhej strane. Keď si nechajte na top. Armor, hotbar, hotbar. Dajte to, dajte na hotbar. Extart. To máte také... Show my name, napríklad to, že vám to nebude ukazovať meno, lebo teraz mi to neukazuje, lebo capes. Tu máte napríklad tie kape, čo napríklad, hoci kto je aký youtuber, má napríklad taký plášť vzadu, že by vám to na ostatných hračov neukazovalo. Tak, to dajte off, ale to nechám on. Potom dáte server support, tu máte také veci o servery, napríklad Playminity, GomeHD, HiveMC. Ako, tu sú také GomeHD. Bedwars Team, to akože vám bude ukazovať, auto leave, že napríklad, keď napríšete lomeno lobby, tak musíte to ešte raz dať ako zopakovanie, napríklad aj keď dáte SC, čakaj, neviem čo teraz bude, som na GomeHD, napríklad keď dám SC a dám disconnect, tak napíšem mi tu press again to confirm disconnect, napríklad keď sa pomýlite, chcete dať options a ne disconnect, tak musíte to ešte raz, že by vás to odpojilo, ja to teraz nedávam, lebo sa nechcem samozrejme odpojiť. Ja sme boli tu na GomeHD. To už show nickname. To akože nakne. To akože vám bude ukazovať toto meno aj na ostatných hráčov. Menu. Mojang status. Ja si to nechám zapnuté. Tagy, minigames. To všetko nechajte zapnuté. To sú také dôležité veci, ktoré vám... Ktoré máte také plus k tomu modu. To je akože... Dobre. TeamSpeak. Tu máte... Akože... TeamSpeak channel proste. Napríklad, keď máte TeamSpeak, tak tam vám to ukazuje napríklad také farby, že máte zapnutýho channel, máte zapnutý, proste také veci. Minecraft chat. Dáte chat filter. Ja nechám všetko offnuté. A tak. Dobre, a to je asi všetko. A čím to nechajte. A ja vám teraz ukážem, ako sa taký mod stiahnuť. Je to poviem veľmi super. Mod. Vidíte, ja to vidím úplne nad sebou. Ja vám ukážem, ako sa to stiahnuť. Ja si vypnem Minecraft celý. A ideme na to, ideme na túto zložku, ktorú vám dám do... zložku. Na tento... Prosto tu na, ktorú vám dám do písku. HTTPS www.libmod.net lomeno Dowlands. Či to chcete do 1.9? Ja by som nechcel, lebo ja veľmi 1.9 nemám rád. Neviem prečo. Je to také už veľmi... No. 1.8. Keď ste 1.8, ako to tu je, no tak dáte tu na LoveMod Installer, ako on kamžite vám to stiahne. Mne to vždy, vy to budete mať možno vo binári, ja to mám vždy v poznámkovom bloku. Aha. Škoda. To nič, to nejaký tam súbor, ale ja mám dobrý Avast, že akože antivírus, takže mi to upozornilo. Ale vás to asi neupozorní. Máte tu ten LoveMod samotný. Nature má do toho. A percento app data. Percento. A ich dole bodka Minecraft. Teraz dáte versions. Ja to tu už mám vidieť, ale by mod. Mám to tu. Tu je ten celý mod, ktorý ja si teraz vymažem. No už nebudem mať. Tu je presne ten istý, tak nie si vymažem. A teraz ten samotný Labi mod dáte do versions. To je jedno, v čom ho máte, či vo WinRari, či v také normálnej zložke, alebo v poznámkovom bloku. Dáte ho proste dnu, ale musíte mať stiahnutý WinRar. Ten dám tiež do popisku a ja som si vlastne pripravil, ako sa stiahuje. Proste normálne napíšete WinRar a ako normálne sa vám to objaví tam WinRar. Dúfam, že to tak pôjde. Keď nie, tak sa ešte na to pozriem, dám to do popisku. Tu na dovolom WinRar. No ja sa ešte na to pozriem, ale dávam ho do popisku ten vien. Asi hej. Jo, stiahuje sa mi vienrár.
ale ja už ho mám stiahnutý, takže ja si to nedávam. Tú stránku budete mať v popisku tiež. Čo som to robil? Aha. Prešnete si ten Labimo tu, no, ako som hovoril. Dáte na ňo toto. A dáte extra hír. A teraz... Ja som zrobil zase nejakú blbosť. Sorry, toto hlavne dávajte, lebo... ako fakt neviem, neviem, či by ste chceli mať takéto na niečo. Ja to delitnem, to je jasné, to nebudem takú somariu. Proste. What? Dobre, dáte to Labimo tuna. A dáte, že otvoriť v programe Java. Neviem, ako to tak máte, ale malo by to byť tak. Labimo 2.7.7, blablabla. Dáte next. A tu si vyberiete všetko, čo tam chcete. Optifine, to si dajte. Too good stick sprint, to si vôbec nedávajte. To je najhoršia vec, aká tam môže byť. Najhoršia. Ja si to nič veď nedávam. Damage indikátor. To je to, že máte nad sebou srdiečka. To si zapneme. Minimapka. To je napríklad toto, že... No, minimapka, prejeste to je. Direktor hub. To je toto, že vás to... Musíte ešte raz kliknúť, že by vás to odpojilo. To si zapnem. I ten fyzik. No, proste sú také dôležité veci. Ako manager to tiež. Dáte next. A teraz dáte install bimod. To sa vám za chvíľku neinštaluje. Nebude to dlho trvať. Dobre, už to skoro bude mať. Ja sa idem páci plakať. Labimod is suffle installed. Takže to znamená, že už je nainštalovaný. Keď idete teraz do versions, vidíte, že sa vám tu objavil ten Labimod. Iba musím nájsť tu na hvíte. Labimod 1.8.8, nemal som ho, to som ho vymazal. Ste mohli vidieť. Mám ho tu normálne. Teraz. Toto môžete normálne zatvoriť, všetko, je to veľa zložek service versions. A ide tam aj do Minecraftu. Ja iba počkám, keď sa mi to načíta nejak. Ako dlho točím? 12 minút. No nevadí. Malo by vám to okamžite naskočiť ready to play Minecraft Labimod 1.8.8. Ale keď nedáte edit profile, a tu sa ho nikde nájdete, to by ste ho mali mať. To by ste ho mali mať napríklad, že... Kde to ja mám? Labimod 1.8.8. Proste dáte si ho, keď to nemáte, dáte si ho tak. Save profile. A dáte play normálne. Ja teraz troška počkám, keď sa mi to načíta. Lebo... Ináč to nepojde. Jednal som sa, dobre. Už by to celkom mohlo ísť. No vidíte. Niečo uvidíte ako prvé je to tu na Minecraft 1.8.8. Labimod 2.7.7.3. No, proste toto tu na Labimod, že už tu máte Labimod. No máte, že... Lebo mám neviem nejakých ľudí, ale ste tu na Play Survival Games. To vás okamžite portne na túto tu, na tento server. Nejakú veľkú minimapku, ne, dobre. Vás to okamžite portne na tento server, ale to nechcem. Vidíte, musím ešte raz potvrdiť, už to nám aj funguje, všetko. A už to proste máte, nám aj tu všetko máte, že chat, TeamSpeak, Games, no proste všetko. A už keď sa pripojím na hociaký server, ja neviem. Môžem, ne, nechcel som. Bože, najhlagovatejší server. Pripojím sa napríklad na Mineplex. Musím dávať heslo, takže... Tu ma vidíte taký dobrý anti-mod, alebo nejak to volá, že damage indicator is not allowed on this Mineplex. You have disabled. Takže mi to vyplo indikátor, ale to vôbec nevadí, lebo to iba toto, že vám ukazuje srdiečka. Vidíte, už mi ukazuje srdiečka. Len meno. Máte tu úplne všetko, čo som povedal. Máte tam hore FPS, všetko options, 5 modov. Labis, tu máte úplne všetko toto. Dobre. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. No taký, keď sa vám to proste nepáčilo, ten tutoriál, dajte like. Môžete dať po prípade odber a nejaký pekný komentár. Ja sa s vami lúčim a sledujte ma aj naďalej.